Dovoľte, aby som vám predstavil revolučnú novinku a ako jedinú radu, ktorá obsahuje 7 vzácnych prírodných olejov. Je to rada Mythic Oil. Máme tu dva produkty. Je tu šampón z rady Mythic Oil, ktorý má dve špecifické vlastnosti. Prvá je očistujúca, druhá je regeneračná. Tento šampón do hĺbky čistí vlasové vlákno aj vlasovú pokožku. Veľmi šetrne, je určený pre všetky typy vlasov. Ďalej tu máme olej Mythic Oil, ktorý sa považuje za finálnu starostlivosť. Tento olej obsahuje dva vzácne výťažky prírodných olejov. Taktiež do hĺbky regeneruje vlasové vlákno. Aplikuje sa ako finálna starostlivosť po vysúšení vlasového vlákna. Môžeme aj na uterákom vysúšené vlasy. Stačí malá dávka, tak o veľkosti lieskového orieška, čo je jedno stlačenie. Tento olej sa používa hlavne na citlivené a suché vlasové dĺžky a vlasové končeky. Neoplachuje sa z vlasového vlákna.